Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás pri mojom videoblogu z mobilu z Nokia E51, kde by som vám chcel povedať, že tieto ťažké dni sa mi nič nedarí v súťažiach vyhrať a už mi aj nejakí ľudia písali, že mi niečo poslú. Chcel by som veľmi svetelný meč zo Star Warsu, to je jedno aké farby, ale plne funkčný. Alebo plášte, alebo zhánam kostým Zora, alebo sa také kostýmy, ktoré majú súčasť plášť, alebo gumené masky, keďže mám rád seriály a filmy Scooby-Doo, ale také veci mi nikto zadarmo nedá. A čo by som ešte také povedal, že nejakí ľudia na nejaké stránky mi písali, že mi niečo poslú, ale neposlali mi nič. Tak čo už. A jeden chlapík z YouTube mi písal tiež, čo tam má nejaké videá s pirátmi, s petardami a tak ďalej, nejaký pyroman, že má ako mece, plášce a masky a že by mi poslal, ale nič mi neposlal, tak neviem, jak to bude. Keďže som mu písal komentár pod video, tak mi ani neodpísal. Včera mi písal na Facebook jeden známy, priateľ na Facebooku, Tomáš, že by mi poslal nejaké veci. Ale on má tiež rád Star Wars, Darth Vader a vlastne tieto Hviezdne vojny. Aj keď ja mám radšej temnú stranu. Ja som vlastne proti Jediom a mám rád Kylo Rena a takýchto. Alebo masku Darth Vadera s modulátorom hlasu. Tento setko je drahé, alebo pazúre Wolverine. Tie som mal už tiež aj objednané, len som na to nemal. Takže čo už. Teraz som pridal aj 3 trailery s filmov, aj s recenziami, ako napríklad Posledná legia, alebo film Vidok, Phantom Paríza a Bátory. Tak vám odporúčam pozrieť tie trailery. Tak to by asi bolo všetko. Tak vám prajem všetko dobré a nech sa vám darí v novom roku a majte sa pekne, ahojte, čaute a ďakujem.